finále svetového šampionátu 2024 v Prahe a súboj medzi Švajčiarskom a Českom. Kabuli v útočnom pásme. Za Kabuli vyhral, takže hrať môže Hájek, po ňom Kundrátek. Pán Strňáková rána, ktorý dáva gól! Česko vyhráva 1-0. A toto sú chvíle jednoducho Pastrňáka. Bavili sme sa o tom, ako rozhodol play-off zápas proti Torontu. A Boston je známy tým, že má fantastické buly. Výborne to zahrali, zákaz Pastrňákom z Bostonu. Nacvičená spolupráca, perfektná nahrávka. Pastrňák úplne voľný pred brankárom. To jednoducho mu nemôže dovoliť. Čenony sa nestihol presunúť. Hala skoro padla. Josi. Roman Josi mieril to mimo bránky, snažil sa vyzvať spoluhráča na teč. Česi tento puk získajú. Kubalík nachádza Kempfa a Kempf to dokázal usmerniť do bránky. 19 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Česko vyhráva 2-0 a stane sa majstrom sveta v hokeji. Ale obrovská obetavosť českých hráčov. Dvaja hráči rybic boli obmenení. Tu vidíme blok. Prvá rybička, druhá rybička, to je presne o tom, obetovať sa. Jeden za druhého, tam to stihol a je rozhodnuté. Možného zápasu a ich rozprávka sa končí tým najkrajším a to je titulom. Tretí shoutout na tohto ročných majstrovstvách sveta Lukáša dostala, prichádza vo finálovom zápase. Česko vyhráva nad Švajčiarskom 2-0 a v domácom prostredí ovládlo svetový šampionát.